Sme v okne časomiera, kde budeme zaznamenávať priebeh a výsledky jednotlivých zápasov kumite. V ľavom hornom rohu máme dátum a názov súťaže, pod tým názov kategórie. V pravom hornom rohu máme tlačidlo pavu, ktorým sa môžeme opäť dostať do rozlosovania, a tlačidlo maximalizovať, ktoré nám z obrazovky odstráni všetko okrem ovládacieho panelu. Tlačidlo minimalizovať sa môžeme vrátiť do predchádzajúceho zobrazenia. V ovládacom paneli nám zostala akási miniatúra časomiery a pod ňou množstvo tlačidiel, pomocou ktorých budeme administrovať alebo teda zaznamenávať priebeh zápasu kumite. Ako prvý by sme si mali všimnúť tento riadok, v ktorom máme rôzne časy. My by sme mali hneď na začiatku kategórie nastaviť príslušný čas, ktorý zodpovedá jednému zápasu v tejto kategórii podľa pravidiel. Pre naše potreby tu nastavím 1 minútu. Ak je všetko pripravené, môžeme spustiť čas tlačidlom Štart. Ak na toto tlačidlo klikneme, všimneme si, že sa zmenilo na zelené stop, môžeme opäť čas zastaviť. Ten istý efekt dosiahneme aj s tlačením klávesy medzerník, pričom kurzor myšky môže byť kdekoľvek. Rozhodcovia počas zápasu udeľujú rôzne verdikty a my teda budeme zaznamenávať pre jednotlivých pretekárov body a tresty, ktoré získali. Robíme to pomocou týchto dvoch radov tlačidiel. Tlačidlami, ktoré sú zapísané červeným písmom, pridávame body, respektíve tresty, zápasníkovi s červenou šerpou, a tlačidlami, ktoré sú zapísané modrým písmom, pridávame body, respektíve tresty zápasníkovi s modrou farbou šerpy. Prvému zápasníkovi, ktorému pridáme body, by sme mali aj ručne pridať senšu. Všimnite si, že napravo sa začal vytvárať akýsi záznam tohto zápasu. Tu je presný priebeh zápasu, je tu o ňom záznam obsahujúci čas, farbu šerpy zápasníka a verdikt, ktorý bol udelený. Vždy, keď zastavíme čas, môžeme pridávať body alebo tresty. Na výber máme niekoľko tlačidiel. Máme tu Juko, Vazari, Ippon, potom tu máme na pridanie trestov postupne. Môžeme pridávať týmto tlačidlom plus C, vždy o jeden trest viac. Ďalej tu môžeme pridávať Hansoku Čuj, môžeme mať Hansoku, Shikaku, Kiken a už spomínané Senšu. Ak potrebujeme opraviť verdikt, ktorý sme urobili, napríklad tu nás sme pridali trest červenému a neuvedomili sme si, mal to byť modrý, my sme sa preklikli, môžeme to opraviť v týchto dvoch riadkoch. Opäť platí to isté, čo v tých predchádzajúcich, keď je niečo červeným písmom, tak odoberáme tresty alebo body zápasníkovi s červenou šerpou a podobne s modrým písmom tomu, ktorý má modrú šerpu. Takže tu nám môžeme pridať napríklad trest alebo môžeme mu ubrať senšu a môžeme spustiť zápas. Systém vie vyhodnotiť zápasy sám a vyhodnocuje ich na základe platných pravidiel. V tomto zápase majú obidvaja zápasníci rovnaký počet bodov. Napriek tomu vyhral zápasník s červenou šerpou. Všimnite si, že tento zápasník dostal Ippon, pričom zápasník s modrou šerpou má 1 Vazari a 1 Juko. Podľa platných pravidiel pri rovnosti bodov a stave, keď ani jeden zo zápasníkov nemá senšu, vyhráva ten, ktorý získal viac Ipponov. Preto je dôležité, aby sme si Ippon nenahrádzali napríklad 3 stlačeniami tlačidla Juko, čo by síce nezmenilo bodový stav, ale zmenilo by to získané hodnotenia. Ak by sme mali situáciu, že sa nám počas zápasu potrebujeme opraviť čas, môžeme využiť tlačidlá plus alebo mínus 1 sekunda. V tomto prípade systém sám vyhodnotil výsledok zápasu a jeho zapísal. Ak by bolo treba uložiť výsledok zápasu, tlačidlo save by bolo zelené. Ukážeme si to v niektorom z ďalších príkladov. Do ďalšieho zápasu sa dostaneme tlačidlom Next. Môžeme rovno spustiť časomieru a nechať ju bežať. Na časomiere vidno aj nasledujúci zápas. Ak chcete tieto zápasy posúvať alebo presúvať, máme na to tlačidlá
next a to so znamienkom plus alebo mínus. Ak nechceme, aby bolo viditeľné, kto sa má pripraviť na ďalší zápas, môžeme to tu zastaviť. Ak by sme sa chceli posúvať o ďalšie zápasy, máme tu na ovládanie tohto poľa tlačidla plus alebo mínus meč, prípadne vymazať tú časomieru tlačidlo mínus meč. Pokiaľ potrebujeme spustiť repasáž, môžeme tak urobiť tlačidlami repasáž 1, repasáž 2 a keď budeme spúšťať finálový zápas, tak môžeme využiť tlačidlo finál. V tomto prípade sme neudelili vôbec žiadne tresty, ani sme neudelili žiadne body a po čase nebude systém vedieť vyhodnotiť výsledok. Rozhodnú o tom samozrejme rozhodcovia a my tento výsledok zaznačíme tým, že zápasníkovi s danou farbou šerpy označíme nokači. Jeho farba sa zmení na zelenú a zapíše sa aj do pavúka. Tlačidlom next sa dostaneme do ďalšieho zápasu. Tu už vidíme aj zápas, ktorý sa má ďalej konať a môžeme si spustiť štart. Ak sa stane, že po uplynutí času sa rozhodcovia rozhodnú ešte udeliť nejaký verdikt, môžeme napríklad tu pridať verdikt, zmenilo sa nám poradie a zmenil sa nám aj výsledok toho zápasu, tak my ten verdikt normálne môžeme pridať a všimneme si, že tlačidlo save zozelenie. Vtedy, keď je zeleného, treba vždy stlačiť, aby sa výsledok zápasu zaznamenal. Môžeme pozrieť do pavúka, ako tam tieto zápasy vyzerajú. Vždy tu máme zapísaný výsledok toho zápasu a vidíme, kto vyhral, kto prehral a ako sa nám posúvajú farby. Ak by sa stalo, že niektorý zo zápasníkov nenastúpi na zápas, môžeme víťaza my jednoducho v pavúku označiť iba tým, že ho presunieme. Ak spustíme časomieru a v nej nasledujúci zápas, mal by nasledovať finálový zápas. Ten môžeme spustiť aj tlačidlom finál. Ďakujem vám za pozornosť.